Ježiš Kristus, vieme, svojim skriesením prekonal smrť časnú i večnú a je prítomný pri nás i v tej našej ľudskej biede. Na úvod mi dovolte, aby som privítal medzi nami brata dištriktuálneho biskupa Petra Mihoča, biskupa východného dištriktu, ktorý zavítal do nášho cirkevného zboru i kvôli tomu, že sa na území cirkevného zboru mesta Dolný Kubín od stredy realizuje evangelizácia pre teba. Som rád, že je tu medzi nami a dnes nám poslúži zvesťou slova Božieho. Nech nás pozbudí uvažovaní nielen nad slovom Božím, ale i vyučovaní, aby v nás zasiaté slovo Božie zrástlo a prinieslo ovocie a úžitok pre celé spoločenstvo i naše rodiny a spoločnosť. K dnešnému programu služieb Božích, ako sme oznamovali minulý týždeň, budeme potrebovať pašijovú knižku, ktorú začneme na strane 5 v novších vydaniach pred spevom Oče nebeský, stvoriteľu sveta Bože. Amen. Oče nebeský, stvoriteľu sveta Bože, Kyrie eleison. Bože, zmiluj sa nad nami. Synu vykupiteľu sveta Bože, Kyrie eleison. Duchu Svätý, posvetiteľu sveta Bože, Kyrie eleison. Bože, zmiluj sa nad nami. O Hospodine, pamätaj na svoje zľutovanie.
Pánu Bohu nášmu v duchu a pravde pomodlíme sa. Pane Ježiši Kriste, Spasiteľu náš, ďakujeme Ti srdečne, že si svoje sveté telo vydal na smrť a svoju drahú krv vylial pre naše vykúpenie. Prebuď prosíme naše srdcia k tomu, aby sme si Tvoju obeť vážili a nesmierny dar Tvojej milosti a lásky prijali. Nech nás spomienka na Tvoje nevinné umučenie utvrdí v pevnej viere, že niet spasenia v nikom inom okrem Teba, jediný náš vykupiteľ, večne požehnaný. Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca a od Pána Ježiša Krista. Amen. Milí bratia a milé sestry v našom Pánovi Ježišovi Kristovi, apoštol Pavel píše: odovzdal som vám totiž predovšetkým, čo som aj sám prijal, že Kristus umrel pre naše hriechy podľa písem a bol pochovaný a v tretí deň bol vzkriesený podľa písem. Pán Ježiš Kristus sám hovorí: toto všetko sa stalo, aby sa naplnili prorocké písma. A po svojom zmrtvých staní, idúc s učeníkmi do mestečka, ktoré sa volalo Emauzy, počunúc od Mojžiša a všetkých prorokov, vykladal im v písmach všetko, čo bolo o ňom. Počujme teda aj my svedectvo písem starej zmluvy, predpovedajúce utrpenie a smrť nášho Pána a Spasiteľa Ježiša Krista, aby sme verili, že On je zasľúbený Mesiáš, Boží Syn, ktorý mal prísť na svet a veriac, aby sme mali život v Jeho mene. Boh stvárnil človeka z prachu zeme a vdýchol mu dých života. Človek sa stal živou bytosťou. Vysadil na východe záhradu v Édene a postavil tam človeka. Zo zeme dal vyrásť všelijakým stromom, aj stromu života uprostred záhrady, aj stromu poznania dobra a zla. Potom Hospodin Boh rozkázal človeku: zo všetkých stromov záhrady smieš jesť, ale zo stromu poznania dobra a zla nesmieš jesť, lebo v deň, keď budeš z neho jesť, istotne zomrieš. Hád bol stivejší ako všetky poľné zvieratá, ktoré Hospodin Boh učinil. Ten povedal žene: či naozaj, riekol Boh, nesmiete jesť zo žiadneho rajského stromu? Žena odpovedala hadovi: z ovocia rajských stromov smieme jesť, ale z ovocia stromu, ktorý je v strede raja, riekol Boh, nejedzte z neho, ani sa ho nedotknite, aby ste nezomreli. Hád však povedal žene:
Vôbec nezomriete, ale Boh vie, že v ten deň, keď budete z neho jesť, otvoria sa vám oči a budete ako Boh. Budete vedieť, čo je dobro a čo zlo. Keď žena videla, že by bolo dobré jesť zo stromu, že je pre oči zvodný a lákavý na zmúdrenie, vzala a jeho ovocia jedla, potom dala aj svojmu mužovi, ktorý bol s ňou, a aj on jedol. Vtedy sa obidvom otvorili oči a spoznali, že sú nahí. Pravdivo svedčí apoštol, ako skrze neposlušnosť jedného človeka mnohí sa stali hriešnými, tak aj skrze poslušnosť jedného človeka mnohí budú ospravedlnení. Hospodin riekol Adamovi: pretože si poslúchol hlas svojej ženy a jedol si zo stromu, čo som ti zakázal, nebudeš jesť z neho. Pre teba pôda bude prekliata, v pote tváre budeš jesť chlieb, kým sa nevrátiš do zeme, lebo z nej si vzatý, pretože si prach a do prachu sa vrátiš. Poslal ho Hospodin Boh von zo záhrady Éden. Osadil cherubov s blískavými plamennými mečmi, aby strážili cestu k stromu života. Potešujúca je zvesť apoštolovho evanjelia. Odmena za hriech je smrť, ale Božím darom milosti je večný život v Kristovi Ježišovi, Pánovi našom. Zem bola porušená v Božích očiach. Na zemi bolo plno násilia. Vtedy riekol Boh Noáchovi: urob si koráb, do ktorého vojdeš a vovedieš po páre zo všetkých živočíchov. Vojdeš do neho ty a s tebou tvoji synovia, tvoja žena a ženy tvojich synov, lebo uvediem potopu vôd na zem. A Noách urobil všetko tak, ako mu prikázal Hospodin. Potom zavrel Hospodin za ním dvere na korábe. Koráb plával na hladine vôd. Vody pokryli všetky vysoké vrchy pod celým nebom. Pomrelo všetko, čo malo dých života v nozdrách. Zostal iba Noách a čo bolo s ním v korábe. Keď vyschli vody na zemi, vyšiel Noách a s ním jeho synovia, žena a ženy jeho synov a všetky živočíchy z korábu.
Noach postavil oltár Hospodinovi a obetoval spaľované obete na oltári. S apoštolom sme uverili a vyznávame, ním zmieril so sebou všetko, aj čo je na zemi, aj čo je v nebesiach, a priniesol pokoj v krvi jeho kríža. Skúšal Abraháma a riekol: Vezmi svojho jediného syna Izáka, ktorého miluješ, a obetuj ho ako spaľovanú obeť na vrchu, o ktorom ti poviem. Abrahám vzal drevo, naložil ho na syna Izáka, sám však vzal oheň a meč a šli vedno obaja. Izák oslovil otca Abraháma: Hľa, tu je oheň i drevo, kde je však baránok na spaľovanú obeť? Na to povedal Abrahám: Boh si vyhliadne baránka na obeť, syn môj. Abrahám pozdvihol oči a zbadal, že v húšti je baránok zachytený za rohy. Vzal baránka a namiesto svojho syna obetoval ho ako spaľovanú obeť. A v Evaníliu podľa Jána čítame: Ján Krstiteľ zahľadil sa na Ježiša, ktorý tade prechádzal, a povedal: Aj hľa, baránok Boží. V egyptskej krajine riekol Hospodin Mojžišovi a Áronovi: Povedzte ľudu Izraela: Vezmite baránka bez chyby a zabite ho večer na začiatku 1. mesiaca roku. Nech vezmu z jeho krvi a natrú obe veraje a vrch dverí tých domov, v ktorých budú jesť. Krv bude znamením na domoch. Keď uvidím krv, prejdem popri vás a nestihne vás zhubná rana, keď budem trestať Egypt. Apoštol Ján hovorí: Krv Ježiša, jeho syna, nás očisťuje od každého hriechu.
Potom sa Izraelci pobrali od vrchu hór cestou k Červenému moru. Cestou ľud zmalomyselniel a hovoril proti Bohu a proti Mojžišovi. I poslal Hospodin na tento ľud ohnivé hady, a tí štípali ľud a mnoho ľudu z Izraela pomrelo. Vtedy prišiel ľud k Mojžišovi a hovoril: zhrešili sme, lebo sme hovorili proti Hospodinovi a proti tebe. Pomodli sa k Hospodinovi, aby vzhliadal a vzdialil od nás hady. A tak sa Mojžiš pomodlil za ľud. I riekol Hospodin Mojžišovi: zhotov si medeného hada a vylož ho na stĺp, a ak sa na neho pozrie ktokoľvek uštipnutý, ostane nažive. Evanjelista Ján píše: ako Mojžiš povýšil hada na púšti, tak musí byť povýšený aj Syn človeka, aby každý veriaci mal v ňom večný život. Lebo tak Boh miloval svet, že svojho jednorodeného syna dal, aby nezahynul, ale večný život mal každý, kto verí v neho. Slovo žalmistu. Moji nepriatelia zle hovoria o mne. Kedy už zomrie a jeho meno zanikne? Všetci, ktorí ma nenávidia, spolu si šepocú proti mne, zmýšľajú o mne zlé. Aj môj blízky priateľ, ktorému som dôveroval, ktorý jedával môj chlieb, pozdvihol pätu proti mne. Slovo proroka: počul som šepot mnohých, hrôza zo všetkých strán. Udajte ho, udajme ho. Ale Hospodin je so mnou ako mocný hrdina, preto sa potknú moji prenasledovatelia a nič nezmôžu. Evanjelista Matúš svedčí: odvtedy hľadal Judáš vhodnú príležitosť, aby ho zradil. Telo som nastavil tým, ktorí ma bili, a líca tým, ktorí mi trhali bradu. Tvár som si neukryl pred potupou a slinou. Ale Hospodin, Pán mi je na pomoci. Preto som nevyšiel na posmech, preto som si zatvrdil tvár ako kremeň a vedel som, že nebudem zahanbený. Blízko je ten, čo mi priznáva právo. Kto sa odváži prieť sa so mnou? Spolu sa postavme. Kto je mojím žalobcom, nech pristúpi ku mne. Aj hľa, Hospodin, Pán mi je na pomoci. Kto ma odsúdi? U Matúša čítame: keď žalovali na neho, nič neodpovedal.
kto uveril našej zvesti a na kom sa zjavil zásah Hospodinov. Vyrástol pred nami ako výhonok a ako koreň z vyprahnutej zeme. Nemal postavu ani dôstojnosť, aby sme ho obdivovali, ani výzor, aby sme po ňom túžili. Opovrhnutý bol a opustený ľuďmi. Muž bolestí, ktorý poznal choroby ako niekto, pred kým si ľudia skrývajú tvár. Opovrhnutý bol a nevážili sme si ho. Ale on niesol naše choroby, vzal na seba naše bolesti. My sme sa nazdali, že je zasiahnutý, Bohom bitý a strápený, ale on bol prebodnutý za naše priestupky, zmučený za naše neprávosti. On znášal trest za náš pokoj, jeho jazvami sa nám dostalo uzdravenia. Apoštol Peter hovorí, na vlastnom tele vyniesol naše hriechy na drevo, jeho krvavé rany vás uzdravili. My všetci sme blúdili ako ovce, všetci sme chodili vlastnou cestou. Hospodin spôsobil, aby ho zasiahla neprávosť všetkých nás. Strápený, pokorne trpel a neotvoril ústa ako baránok vedený na zabitie a neotvoril ústa ako ovca, ktorá umlkne pred svojimi strihačmi. Väzením a súdom bol odstránený, ale kto sa stará o jeho údel? Lebo bol vyťatý z krajiny živých, pre vinu svojho ľudu bol zbitý. Dali mu hrob s bezbožníkmi a so zločincami, keď zomrel, hoci nespáchal násilie a nebolo lstí v jeho ústach. Ale Hospodinovi sa zapáčilo raniť ho chorobou. Ak položil život ako obeť za vinu, mal by vidieť potomstvo a dlho žiť, skrze neho podariť sa má, čo chce Hospodin. V liste apoštola Petra je napísané: on nikdy hriechu neučinil, ani lsti nebolo v jeho ústach. Keď mu zlorečili, nezlorečil. Keď trpel, nehrozil, ale porúčal tomu, ktorý spravodlivo súdi. Vylejem na dom Dávidov
a na obyvateľov Jeruzalema ducha milosti a nástojčivých prozieb. Potom budú hľadieť na mňa, ktorého prebodli. Budú nad ním nariekať, ako sa narieka nad jedináčikom, a trpko nad ním žialiť, ako sa žiali nad prvorodeným. V ten deň bude v Jeruzaleme veľké nariekanie. Pán Ježiš hovorí: Céry jeruzalemské, nenariekajte nado mnou, ale nariekajte radšej nad sebou a nad svojimi deťmi. Bratia a sestry, počuli sme svedectvá a predpovede starej zmluvy a porovnali ich s novozmluvnými svedectvami. Teraz si vypočujeme niekoľko správ z evanílií o príprave Ježišovej cesty na kríž. Ježiš začal svojim učeníkom poukazovať, že musí ísť do Jeruzalema a že musí mnoho trpieť od starších a veľkňazov i zákonníkov a že musí byť zabitý a v tretí deň vstať z mŕtvych. Tu ho vzal Peter stranou a začal ho odhovárať. Nech ti je Boh milostivý, Pane, to sa ti nemôže stať. On sa však obrátil a riekol Petrovi: Choď za mňa, Satan, na pohoršenie si mi, pretože nemyslíš na veci Božie, ale na ľudské. A učeníkom riekol: Kto chce prísť za mnou, nech zaprie seba samého, berie svoj kríž na seba deň po deň a tak ma nasleduje. Lebo kto by si chcel zachrániť život, stratí ho. Ale kto by stratil život pre mňa a pre evanílium, zachráni si ho. Veď čo osoží človeku, ak získa aj celý svet, ale utrpí škodu na svojej duši? Lebo čo môže dať človek ako protihodnotu na vykúpenie svojej duše? Keď Ježiš vzkriesil Lazára, mnohí zo Židov, ktorí prišli k Márii a videli, čo učinil, uverili v neho. Ale niektorí z nich odišli k farizejom a rozpovedali im, čo Ježiš urobil. Preto veľkňazi a farizei zvolali radu a vraveli: Čo robiť? Lebo ten človek činí mnohé znamenia. Ak ho necháme tak, všetci uveria v neho, prídu Rimania a vezmu nám toto miesto aj národ. Ale jeden z nich, Kajfáš, ktorý bol toho roku veľkňazom, im povedal: Vy nič neviete, ani neuvážite, že lepšie bude pre vás, keď jeden človek umrie za ľud a nezahynie celý národ. To však nepovedal sám od seba, ale ako veľkňaz toho roku prorokoval, že Ježiš má umrieť za národ a nielen za národ,
ale aj aby zhromaždil rozptýlené deti Božie. Od toho dňa boli rozhodnutí, že ho zabijú. Preto Ježiš už nechodil verejne medzi Židmi, ale odišiel odtiaľ do kraja blízko púšte, do mesta nazývaného Efraím a pobudol tam s učeníkmi. A bola blízko židovská Veľká noc a mnohí z krajiny šli pred Veľkou nocou do Jeruzalema očistiť sa. Hľadali Ježiša a stojac v chráme zhovárali sa. Čo myslíte? Čiže by ozaj neprišiel na slovo? Ale veľkňazi a farizei vydali rozkaz. Keď sa niekto dozvie, kde je, nech to oznámi, aby ho zlapali. 6 dní pred Veľkou nocou prišiel Ježiš do Betánie, kde býval Lazár, ktorého vzkriesil z mŕtvych. Pripravili mu tam pohostenie a Marta posluhovala. Lazár bol medzi tými, čo s ním stolovali. Tu Mária vzala funt pravej, veľmi drahej nardovej masti, pomazala Ježišovi nohy a poutierala mu ich svojimi vlasmi. Niektorí učeníci sa namrzeli a povedali si medzi sebou: Na čo je táto strata? Veď sa mohlo toto draho predať a dať chudobným. I dohovárali jej. Keď to spozoroval Ježiš, riekol im: Čo zarmucujete túto ženu? Veď mi preukázala dobrý skutok, lebo chudobných vždy máte so sebou, ale mňa nebudete mať vždy. Ona totiž, keď mi túto masť vyliala na telo, vopred pomazala mi telo na pohreb. Veru vám hovorím, kdekoľvek po šírom svete sa bude kázať toto evanjelium, na jej pamiatku bude sa hovoriť aj o tom, čo urobila.
Milosť vám a pokoj od Boha nášho Otca, od Pána a Spasiteľa, Ježiša Krista. Amen. Milé sestry, milí bratia, Božie slovo, nad ktorým dnes v 5. pôstnu, teda smrtnú nedeľu, budeme spoločne premýšľať, budem čítať z Matúšovho evanjelia, kde v kapitole 27. vo verši 2. čítame tieto slova. Poviazali ho teda, odviedli a vydali Ponskému Pilátovi, vladárovi. Amen. Milé predsedníctvo cirkevného zboru, milé sestry, milí bratia. Keď ste pozorne počúvali dnešný, teda pašijový príbeh, ktorý premosťuje starú a novú zmluvu, tak práve v tej novozmluvnej časti padla tam jedna dôležitá otázka, ktorú si položili farizei, ktorých Ježiš dosť provokoval. A položili ju sami pre seba, ale položili ju aj v takom širšom kruhu ako otázku veľmi kľúčovú. Čo urobíme s Ježišom? Čo urobíme s človekom, ktorý na jednej strane dokazuje tu nejakú svoju moc, vyjavuje sám seba skrze svoje rôzne znamenia, uzdravenia, dokonca dokáže kriesiť ľudí? Čo boli jasné signály toho, že to nie je obyčajný človek, ale že to sú mesiášske znamenia. A na strane druhej bolo potrebné to prijať, uveriť a svoj život podľa toho aj zariadiť. Alebo bolo možné s Ježišom aj inak naložiť. Ja by som dnes chcel práve túto otázku položiť každému z nás osobne. Čo urobíme s Ježišom my? My už ako kresťania po 2000 rokov vieme, ako to s Ježišom nakoniec dopadlo. A možno sa nám zdá, že táto otázka nie je až tak veľmi aktuálna. Vieme a poznáme celý ten pašijový príbeh a vieme, že práve na smrtnú nedeľu padlo rozhodnutie, musí zomrieť. Oni sa rozhodli, že ho zabijú. V nádeji, že s Ježišom odíde pravda z tohto sveta. Ale najmä sa splní ich prianie, že smrť bude mať posledné slovo v jeho živote. A že k tomu bude potrebné ho nielen usvedčiť, ale nasadiť aj putá. Neviem, či ste už videli niekedy spútaného človeka, ale možno vo filmoch, alebo aj v realite, ktorá je niekedy možno taká trošku viac stresujúca, keď prichádzajú policajti a nasadia človeku putá na jeho ruky, tak vždy je pre nás jasné, že ten daný človek urobil niečo zlé. Keď sa v pôstnej dobe prenášame do Ježišovej doby, kedy žil Pán Ježiš, tak máme tiež práve pred očami ten úryvok z Ježišovho spútania. A tak môžeme sa pýtať práve dnes, čím sa premenil, že je odrazu poviazaný a zrazu ho vedú najvyššiemu predstaviteľovi rímskeho štátu v Galilei. Pilát mal právnu moc rozhodnúť o živote, ale aj o smrti človeka. A vlastne takto len prichádzajú a chcú, aby potvrdil to, čo si prijali oni. Možno aj tí, ktorí Ježiša poznali ako dobrého človeka, sa mohli domnievať, že pravdepodobne niečo im ušlo a že možno nie vo všetkom bol až taký dobrý. Alebo mohli sa domnievať, že ide predsa len o nejakého kriminálnika, lebo človek, ktorý má na rukách putá, odrádza od seba iných, veď si môžu dokonca myslieť, že ide aj o veľmi nebezpečného človeka. Čo urobil Ježiš zlé?
O čom svedčia putá na jeho rukách? Hovoria skutočne o jeho vine. Prvú vec, ktorú chcem, aby z dnešného textu sme si predovšetkým všimli, je práve tá skutočnosť, že Ježišove putá na jeho rukách nie sú svedectvom jeho viny, ale sú svedectvom viny ľudí alebo stavu sveta, ktorý mu tie putá na ruky aj založil. Tí, ktorí žiarlili, závideli jeho popularitu. Nechceli stratiť prestíž pred svojimi vlastnými ľuďmi, lebo boli slávni, populárni, požívali úctu, dôstojnosť a zrazu tu niekto prichádza a začne poukazovať na ich chyby, na chyby farizejov a zákonníkov. Mnohí boli veľmi pyšní. Chceli naplňať zákon, píšili sa tým, čo všetko už nábožensky zvládli, hrdili sa rôznymi náboženskými výkonmi a iných k tomu nútili. A zrazu tu príde niekto a hovorí na ich adresu, no až taký dobrý a dokonalý niesť. A povie im to rovno do očí. A Ježiš sa to nebal nikdy povedať. Nechceli počuť pravdu, ktorú im Ježiš hovorí. Sú to ľudia, ktorí nemajú zľutovanie s nevinným človekom. Dokonca nemajú zľutovanie ani nad ľudskou slabosťou. Áno, dnešný svet, aj Kristov svet, bol svetom, ktorý zabíjal nevinných ľudí. Svet prestíže, pýchy, túžiaci mať iba veľkú moc nad druhými, nechcejúci počuť pravdu, nemajúci zľutovanie so slabým. Svet, ktorý práve nevinú, dobro a pravdu rieši spôsobom, že musí zomrieť. Čím je ten svet tak poviazaný, keď Ježiš má na svojich rukách putá? Lebo všetky tie veci hovoria nie o Ježišových putách alebo o Ježišovom poviazaní, ale o poviazaní celého sveta. Od čoho sú všetci tak závislí? Čím sú tak vnútorne poviazaní? Myslím si, že aj dnes je veľmi dôležité sa pýtať, čím žijú ľudia v dnešnej dobe. A najmä, čo pre nich Ježiš, pravda, láska, pokoj znamená. Nemáme aj dnes ľudí, zvlášť v dnešnom svete, ktorí v svojej pýche a túžbe pomoci neváhajú zabíjať nevinných. V dnešnej dobe môžeme hovoriť o ľuďoch, ktorí kvôli svojej prestíži robia rozhodnutia, ktoré majú zlý dopad pre celé ľudstvo, pre spoločnosť a zvlášť veľakrát pre bezbranných. Ale možno by sme mohli hovoriť aj o svojich vlastných poviazanostiach a závislostiach, kedy si môžeme položiť otázku, od čoho som ja závislý, kým alebo čím som poviazaný. Nezáleží mi neraz možno viac na mienke ľudí, ako na pravde, ako na láske. Nezáleží mi možno neraz viac na danej veci, ako na dobrých vzťahoch. Či už sú to rôzne závislosti, ktoré spôsobujú veľmi ťažké druhy poviazanosti a závislosti, či už na alkohole, alebo aj na iných druhoch vecí, ktoré zväzujú naše vnútro a ktoré nás ochudobňujú a oberajú o skutočný život a nemáme silu tieto puta zvládnuť, zlomiť, lebo si myslíme, že bez toho sa žiť nedá. Áno, poviazanosť a závislosť je veľakrát dôsledkom ľudského konania, keď ľudia nechcejú mať s Bohom nič spoločné.
A práve takíto ľudia nasadzujú putá na Kristove ruky a chcú sa ho zbaviť. Myslím si, že práve dnešná smutná nedeľa sa k nám chce nanovo prihovoriť, aby nám Ježiš otvoril oči. A aby povedal, že toto, čo robíš, je jasné ovocie ľudskej pýchy. Že moc, ktorá bola ti daná v rodine, v manželstve, v spoločnosti, má byť adresovaná k službe. A nie k vláde a k ubližovaniu či zatracovaniu nevinných. Pôst je predovšetkým časom, kedy máme svoju vlastnú poviazanosť a vidieť svoje vlastné životné putá, ktorými sme zviazaní a ktoré nám bránia žiť normálny, ľudský, Boží a slobodný život. Skúsme sa preto pozrieť na svoje vlastné ruky, obrazne povedané, čo robia, na svoju hlavu, ako myslí, na svoje srdce, čo cíti, ale najmä skúsme zistiť v tomto pôstnom čase, kým alebo čím sme poviazaní. Lebo v tejto pôstnej dobe vidíme spútaného Krista, ktorý ide k obeti, aby sme si uvedomili svoju vlastnú poviazanosť. No tie Kristove putá na jeho rukách nie sú len znakom toho, že nakoniec je poviazaný svet a že on bol ten nevinný. Ale ak sa pýtame tú otázku, čo urobíme s Ježišom, tak dnešný text nám chce sa teda položiť aj inú otázku, čo urobíš s Kristovou smrťou a s Kristovou obeťou. Lebo tie povrazy na Kristových rukách neukazujú len na hriešný stav sveta, ale predovšetkým ukazujú aj na zmysel a cieľ a poslanie Kristovej obete. Oni ho spútali s jasným cieľom, potrebovali iba, aby im Pilát odklepol verdikt, ktorý už sami vyniesli, ukrižuj ho, lebo je hoden smrti. S ním sa netreba baviť. My, ktorí čítame evanjeliá, ktoré už ich veľmi dobre poznáme, tak vieme, že Ježiš veľakrát dokázať svoju moc ako veľký človek. Mal moc nad búrkou, teda nad prírodou, uzdravoval ľudí, vyháňal démonov, teda mal úžasnú moc a nejaké putá v podobe lana na rukách. Určite to neboli putá, ktoré by nedokázal zlomiť. Určite hravo by si s nimi poradil. Ježiš mal moc. Dokonca Šimonovi Petrovi hovorí, ktorý ho chcel brániť mečom, či si myslíš, že by som nemohol prosiť aj anielov, aby sa bili za mňa. A Pilátovi hovorí, moje kráľovstvo nie je z tohto sveta. A keby som žiadal 12 plukov anielov, tak tu budú a budú sa za mňa biť. Prečo sa Ježiš nezbavil tých pút? Veď my by sme to asi urobili hneď, keby sme mali jeho moc. A Ježiš to nerobí. Ak niekto neurobí vo svoj prospech niečo, aj keď má príležitosť a moc, vtedy je dôležité, aby sme sa opýtali, prečo to neurobil. A táto skutočnosť ukazuje na to, že jemu ľuďom záleží viac ako na jeho vlastnom živote. Ježiš sa nechá spútať, aby mohol rozviazať to, čím sú ľudia spútaní. A tak povrazy na Kristových rukách, ktoré ho vedú nakoniec až na Golgotský kríž, majú pre ľudstvo ohromný význam, lebo Ježiš nemyslí na seba, ale myslí na moju i na tvoju záchranu, spásu, lebo jeho obeť sa stáva cestou k večnému životu pre všetkých poviazaných hriechom. Od nás len chce, aby sme sa pokorili. A my ľudia to nerobíme radi. Lebo neraz chceme si problémy vyriešiť sami.
Nieraz nechceme uznať, že potrebujeme Boha a že potrebujeme Jeho lásku, odpustenie a že potrebujeme Jeho obeť. Chceme sa sami zbaviť svojich pút, ale viete, že tie aj policajné putá sú robené tak, že ak sa z nich chcete dostať, tak oni vtedy čím hĺbšie a hĺbšie sa zarezávajú do ľudského tela. Oni sa vlastne scvrkávajú. A tak človek sám nevyrieši nič, aby sa zbavil svojich závislostí a svojich pút. Preto Boh rieši túto situáciu. Preto smrtná nedeľa, lebo Kristus musí umrieť, ako to predpovedali proroci. Musia byť putá na jeho rukách, aby tie naše putá boli uvoľnené. Na Veľkú noc o nič viac a o nič menej nejde pri každom jednom z nás. Aby sme si nanovo uvedomili a pochopili veľkosť Kristovej obete. Čo urobíš s Kristovou obeťou ty? On urobil niečo v tvoj prospech, pre časný aj pre ten večný. A túži, len aby sme to prijali. A viete, prečo to robí? A to je to tretie a posledné, čo si z dnešného textu chceme všimnúť, je, že Ježiš to všetko robí kvôli tomu, aby nás on sám spútal. Ježiš necháva tie povrazy na svojich rukách, aby nás pripútal k sebe. Nielen, aby nás vyslobodil, ale aby nás predovšetkým spútal neviditeľným putom, ktoré je to najtrvácnejšie, najsilnejšie, najmocnejšie a z ktorého nám apoštol Pavol hovorí, nič nás nemôže odlúčiť od lásky Kristovej. A to je to puto lásky. Tí, ktorí od neho vtedy odišli, jeho učeníci, lebo nevedeli pochopiť, prečo sa necháva spútať, prečo sa nebije, zrazu po vzkriesení stoja pri ňom a neboja sa stáť za jeho pravdou, lebo sú spútaní s ním, oveľa hĺbším putom ako predtým. Sú spútaní vzťahom lásky práve k nemu. Lebo zrazu pochopili, o čom Golgota bola, je a prečo je. A prečo je tu aj vzkriesenie. Teda láska je neviditeľné puto. A práve týmto putom nás Ježiš chce pritiahnuť k sebe, do spoločenstva tých, ktorý priviazal a spútal mocou svojej lásky. Ak odstránime zo svojho života to, čo nás nieraz spútava a čo nás vzdialuje od Neho, tak vstupom Ježiša do života zažijeme iné nové puto, ktoré nám oslobodí myseľ, ruky, srdce pre cestu s ním a pre cestu služby pre tých, ktorí to tak v dnešnom svete potrebujú, pre nevinných, bezbranných, pre ľudí, ktorí hľadajú spravodlivosť, pre ľudí, ktorí sú hladní, ktorí sú smenní po zmysle života. Čo nám a všetkým popriať, aby aj v tohtoročnom pôste sme dokázali vidieť Kristove putá ako svoje putá, pre ktoré sa on nechal zviazať. Keď by sme mali odpoveď aj na otázku, čo urobíme nielen s Ježišom, ale aj s jeho obeťou. A keď by sme mali aj odpoveď na otázku, čo urobíme s jeho láskou. Keď by sme sa nechali práve ňou v spoločenstve jeho cirkvi, v spoločenstve s ním samým na novo spútať. Amen.
Stíšme sa. Stíšme sa k modlitbe. Ďakujeme Ti, Pane Ježiši Kriste, za to, že moc Tvojho kríža láme všetky putá našej poviazanosti. A že moc Tvojho odpustenia nám vždy otvára brány k novému životu. Tak chceme ťa prosiť, aby aj v tohto ročnom pôste sme dokázali v pravde pred Tebou vidieť, čo všetko spútava našu myseľ i naše srdcia. Čo nám bráni žiť v láske a v pokoji v našich vzťahoch k Tebe, aj našim blížnym i k sebe samým. A prosíme ťa, aby si nás mocou svojho slova a ducha, mocou svojej blízkosti a prítomnosti predovšetkým priťahoval vždy bližšie k sebe. Aby takto Tvojou mocou a láskou spútaní sme dokázali nielen nájsť nový život, ale dokázali Ti v láske a v oddanosti denne aj takto slúžiť. Vypočuj nás, Pane, a prosíme, aby na našich rukách a na našom srdci boli viditeľné púta Tvojej lásky. Amen. Milé sestry, milí bratia, dovoľte mi, aby som túto chvíľu chcel vyjadriť takú vnútornú vďačnosť za všetkú otvorenosť, ale aj spoluprácu a službu, ktorú ako cirkevný zbor tu v Dolnom Kubíne, ale ja by som to rozšíril určite aj na všetky ostatné cirkevné zbory tu na Orave, ktoré priložili ruku k dielu a predovšetkým s otvoreným srdcom dokázali vstúpiť do spolupráce na projekte Pro Christ, teda pre Teba. Sme veľmi radi, že keďže sme sa posúvali z Liptova a presunuli sme sa na Oravu, takže aj tu sme našli teda nielen otvorené srdce predsedníctva cirkevných zborov, ordinovaných aj neordinovaných, ale som veľmi vďačný, že sme tu našli otvorené srdce aj pána primátora a mesta, teda Dolný Kubín, a spolu takejto spolupráci a koordinácii sme dokázali realizovať práve tých 5 večerov. Dnešný večer bude už teda posledný, v nádeji, že skrze ten program, skrze slovo, skrze živé svedectva, skrze hudobné vstupy, práve ten, o ktorom nám ide, ktorý položil život pre Teba, že bude tu viditeľný, cíteľný, prítomný a najmä, že sa bude dotýkať svojím slovom ľudských srdc. Vieme si a uvedomujem si, zvlášť poznajúc možno situáciu v dnešných časoch v celej cirkvi, že aj takáto otvorenosť v spolupráci nie je žiadna samozrejmosť aj v cirkvi. Takže o to viac si to uvedomujem a viac vážim aj ako biskup východného dištriktu. A chcem vám teda popriať, aby aj to všetko, čo tu bolo rozosiaté počas aj tohto programu, ale aj všetko, čo je rozsievané skrze misijné aktivity tu vo vašom cirkevnom zbore a v prostredí Oravy, aby to prinášalo ovocie pre ďalšiu generáciu, pre mladých ľudí, ktorí sú hľadajúci, ktorí sú neraz stratení v tomto svete, aby aj skrze takéto svedectvo dokázali nachádzať toho, ktorý dokáže lámať pútá rôznych druhov poviazanosti a dáva ľuďom slobodu. Slobodu nielen k časnosti, ale zažiť slobodu, byť dieťaťom Božím, ktoré žije aj pre večnosť. Tak ešte raz, ja nebudem tu teraz menovať všetkých, lebo to určite by bol veľmi dlhý zoznam, ale skutočne som veľmi vďačný za vašu ochotu, spoluprácu, zvlášť teda bratovi farárovi, sestre farárke, ale aj najbližším spolupracovníkom za všetku tú celú koordináciu. No a chcem vás samozrejme ešte pozvať na posledný večer. Dnešná téma je Môj dom, môj hrad, ale aké je dôležité, aby naše rodiny boli aj miestami živej viery a živého duchovného života, takže srdečne vás teda pozývam aj na dnešný večer. Príjmite požehnanie. Pokoj Boží, ktorý prevyšuje ľudské srdcia, ten je chráni a ostriha
vaše mysle i vaše srdcia v Kristu Ježiši našom Pánovi na večné veky požehnanom. Amen. Milí bratia a milé sestry, medzi nami v spoločenstve sú i tí, ktorí spomínajú na svojich blízkych, už zosnulých, ktorých Pán života a smrti požehnával na tejto tvári zeme, ale zároveň ich povolal z tejto časnosti. A tak v mene Ježiša Krista hľadíme na smrť ako tú, ktorá bola porazená pre tých, ktorí počujú slova večného života, tak ako to vyznali učeníci, keď prichádzali za Pánom Ježišom Kristom a nasledovali ho. Nech i naša viera dokáže vidieť za horizont smrti. Preto sa ešte skloňme a porúčajme smútiacich do našich modlitieb. Vtedy, kde prichádza Bohu známa sestra, s láskou si spomína na milovaných rodičov, ďakuje ich za ich dobrotu, starostlivosť, spomína na svojho brata. Bohuznámy brat s rodinou si spomína na svojich rodičov pri 25. výročí úmrtia otca a 10. výročí úmrtia matky a bohuznáma rodina spomína na manželku, mamu a starú mamu. Vymenovali sme, Svätý Bože, mnoho ľudí, blízkych, najbližších, rodičov, príbuzných, možno aj našich známych. Je neraz ťažké hľadieť dozadu na tých, ktorí sa o nás starali, dali nám život, lásku a je ťažké ich odrazu nevidieť medzi nami. Zostáva po nich prázdne miesto, ale veríme, že v našom srdci zachovávame spomienku na tých, ktorí nás už predišli, o to viac, Pane Ježiši Kriste, Ty vstúpuj do našich srdc, ktoré sú neraz ubolené, užialené, aby si v nich zapálil oheň viery, svetlo evanília, aby sme dokázali cez Tvoje slovo, cez Svätého Ducha preraziť i tú tmu, ktorá nás chce pohltiť. Ale Ty, Pane Ježiši Kriste, si svetlo sveta. A tak preto Teba vzývame, nasledujeme a práve aj v týchto smutných chvíľach, kedy spomínajú rodiny, im žehnáme práve Tvojou prítomnosťou, aby mohli s Tebou na novo povstať, kráčať, ísť a s nádejou viery, aby sme sa všetci stretli s tými, ktorí nás predišli, tými, ktorí nasledovali Teba. Vieme, že sú dve cesty, široká i úzka. Veď nás všetkých ako spoločenstvo po tej úzkej, ktorá má cieľ vo večnosti a večnej radosti. Do Tvojich rúk dnes zároveň vkladáme i našu bohuznámu sestru Oľgu. Dožila sa životného jubilea. A nie o samote, nie len v rodine, ale aj tu v duchovnej rodine, cirkevnom zbore. Vydáva zo seba nie len ten voľný čas, ale predovšetkým ochotu a ovocie viery v Teba pri práci s deťmi, dorastom, ženami, misii. Je úžasné, že Ty dokážeš žehnať tých, ktorí sú pracovníci na Tvojej žatve. Prosíme o ďalších takých pracovníkov a našu spolusestru prosíme, naďalej požehnávaj a veď múdrosťou, mocou Ducha Svätého. Naďalej nech dokáže v Tebe nachádzať nielen tú silu duchovnú, ale aj fyzickú. Vynahradi jej všetko, čo pre Teba robí v tomto cirkevnom zbore a veríme, že Ty si štedrý a požehnávaš. Chceme jej nielen blahoželať, ale predovšetkým žehnať Tvojou láskou, vierou, nádejou, milosťou. Nech zostáva naďalej medzi nami ako tá, ktorá vydáva svedectvo a teší sa zo záchrany v Tebe, vzkriesený Pane Ježiši Kriste. Nech aj my všetci prichádzame k Tvojim nohám a nachádzame záchranu, už tu život požehnaný a veríme, že s Tebou život večný.
Vypočuj nás, Svätý Bože, keď spoločne k Tebe voláme. Oče náš. Buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo, i moc, i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu. I na veky vekov. Amen. Milí spoluveriaci, vypočujte si nasledovné oznamy. Dnes po službách Božích bude prisluhovaná spoveď s Večerou Pánovou. Večerné služby Božie budú vo štvrtok o 17. hodine na fare. Služby Božie v Centre sociálnych služieb Brezovec v Dolnom Kubíne budú vo štvrtok o 15. hodine. Nedeľné služby Božie budú o týždeň v tomto chráme Božom o 10. hodine. Taktiež prosím, aby ste si priniesli pašie. Aj na budúcu nedeľu po službách Božích bude prisluhovaná spoveď s Večerou Pánovou. Služby Božie vo filiálke Tvrdošín budú v nedeľu o 9:30 v modlitebni. Vyučovanie konfirmandov, tak ako býva, prvý ročník v stredu o 15. a druhý ročník v utorok o 15. Detská besiedka na fare bude v nedeľu o 10. hodine, ale ako som oznamoval aj minule, v sobotu začína nocovačka detí na fare. Kto ešte má záujem, je potrebné svoje dieťa alebo vnúča prihlásiť. Je to zaujímavý formát podujatia, kedy deti majú pripravený celovečerný, do určitej miery celonočný program, zažijú aj kamarátstva, ale predovšetkým dotyk s Božím slovom a požehnaním. Detská besiedka potom naväzuje po tej nocovačke na tému pôstu a Veľkej noci. Biblické hodiny. Žien na fáre v stredu o 18. hodine, biblická hodina mužov v stredu o 18. hodine, taktiež na fare v Dolnom Kubíne a ženská skupinka v útorok o 18. hodine na fare. Nácvik spevokolu v sobotu o 18. hodine na fare. Modlitebné spoločenstvo podľa informácií brata Kostolníka. Aktivity pre dorast a mládež v klube Garáž a v oblastnom centre Sem Dolný Kubín. Ako nás dnes brat biskup pozval, je posledný večer podujatia pre teba evangelizácie, na ktorý ste srdečne pozvaní o 18. hodine v Mestskom kultúrnom stredisku. Brigády v Zmeškalovom dome pokračujú. Po tejto nedeli aj v týždni, kto má záujem prísť individuálne pomôcť bratovi Kaučárikovi, nech sa prihlási a potom veľká brigáda v sobotu. Dostali sme nasledovné milodary. Bohuznáma sestra s rodinou si s láskou spomína na milovaných rodičov, ďakuje za ich starostlivosť a dobrotu, zároveň si spomína na drahého brata, venuje 30 eur na opravu Zmeškalovho domu. Bohuznámy brat s rodinou si spomína na svojich rodičov pri 25. výročí úmrtia otca a 10. výročí úmrtia matky venuje na opravu Zmeškalovho domu 100 eur. Bohuznáma rodina pri spomienke na manželku, mamu a starú mamu, ktorú si Pán Boh povolal z tohto sveta, venuje na rekonštrukciu Zmeškalovho domu 60 eur. Bohuznáma rodina z Medzihradného venuje hmotný dar, a to búracie a sekacie kladivo Makita v cene 460 eur, ktoré používame pri opravách Zmeškalovho domu. Za prinesené milodary v mene cirkevného zboru ďakujem. Ofera z minulej nedele činila 306 eur i 15 centov, zároveň to bola ofera aj zo spovede, aj Večere Pánovej. Táto ofera bola použitá, alebo je použitá na cirkevno-zborové ciele. Za vašu ochotu modlitieb, dobrovoľných brigádnych prác, aj finančnej pomoci ešte raz v mene cirkevného zboru ďakujem. Nech Pán ráči vám oplatiť svojou milosťou a starostlivosťou. A teraz budeme pokračovať v záverečnej liturgii podľa paší.
Pán Boh, požehnaj a ochraňuj vás. Pán Boh, rozjasni svoju tvár nad vami a buď vám milostivý. Pán Boh, obráť k vám svoj obličaj a daj vám svoj časný i večný pokoj. Amen, amen, amen. A tak sa rozíďme so záverečným vyznaním: Chcem ťa milovať, darca mojej spásy, Pane Ježiši Kriste. Práve On nech je vyvýšený v našich životoch. Zároveň ďakujem bratovi biskupovi Peterovi Mihočovi za zvesť slova Božieho, za povzbudenie, ale aj za otázku, čo urobíme s Pánom Ježišom, ktorý sa vydal za každého jedného z nás na drevo Golgotského kríža. Zaobral na seba, ako sme čítali z paší, i naše bolesti, starosti, ale predovšetkým hriechy. Pán Ježiš Kristus, ako sme vnímali a chceme vidieť i očami viery, je prítomný a vzkriesený. Nech ten dvíha každého z nás a upevňuje aj naše spoločenstvo. Brat biskup Mihoč nie je v Dolnom Kubíne prvýkrát, chodieval tu na výbor prípravy elektronicko-informačného systému, ale myslím, že ešte nemá od nás takú pamiatku, a to je kniha, ktorú sme vydali v cirkevnom zbore v spolupráci s cirkevným zborom Tešín v Poľsku, Cesty Juraja Ranovského. Je tam opísaný život nášho pevca a skladateľa duchovných piesní Citari Sanctorum, kde v tejto publikácii prinášame aj nové, doposiaľ nezverejnené veci ohľadne a dáta ohľadne jeho života, aj trápení, ktorými on prechádzal a pritom dokázal stále spievať Bohu vďaku i vyliať svoj žiaľ, ale predovšetkým nájsť utíšenie. Nech teda i tvoje cesty, brat biskup, niekedy nasmerujú opäť do Dolného Kubína, radi ťa privítame, nech sa páči. Tí, ktorí zostávajú pri spovedi